bielom vlajku od rozhodcu. Tá tam je a ideme na to. Všetky baby máme do základne vonku. Tie hadice z tej klasickej kategórie. Všetky ťažšie. Tak sa aj ťažšie tým žienkam beží. Hlavy prúd máme na zvyčajný 25.06. Stáde to mne nevyzerá, že je babenka ďaleko, ale možno sa mýlim. Ale tu sa už vytiahol košík skade. Baba. Videli sme, že tam bola červená